Čaute, vítam vás u ďalšieho videa z hry Agario a dneska som tu s Vader Trollom. Ahoj, zdravím všechny Minecraftiakov a Minecraftiačky. A nejak sa mi trošku pokazil jeden program, cez ktorý som natáčal, takže to musím natáčať cez Fraps teraz. A trošku mi blbne aj ten, takže tam bude vidieť aj toto a toto, takže za to prepáčte, pôvodne by tam malo byť toto, ja sa s tým potom ešte nejak pohrám a zatiaľ ideme asi hrať. Jaké máš meno? Sara. Ja mám Zdenko Box, jak pán. Mňa zožrali. Reality, to je reality, nejaká reality show. A toto video bude asi kratšie, pretože som tu asi 2 hodiny všetko nastavoval. Plastušsvak, ty vole. Kde sa to volá, že plastušsvak. Kde si? Kam po... O, takto, kde sa stretneme? No, nie. Teraz ma zase zožrali. Tí hnusáci. Ne, dobre. Poďme. Strieľať teraz nebudem, pretože... Pretože gule života. Jo, ale spoj sa. Jo, teraz som si 2 zožral po sebe. Takže ideme na ktorú stranu? Neviem, je mi to jedno. Poďme na ľavo dole. Ja idem akurát hore, ale však to... Dobre, tak aj ja. Ne. Koho tam máš pravého? Ja tam mám, že vírus. A teraz ma zožrali, takže... A možno vyjde dneska nejaké video z Minecraftu. Ué, to ne! Mňa hneď zožrali. Wow, nás furt žerú. Takže toto video bude možno také horšie, pretože... Tak poď na nejakú stranu. Pretože sa mi to všetko proste Nadstavuje. dneska. Proste sa mi to sere, programy nejde. Nie. Oh. Ajaj. Bože. Prepáč. 1, 2, Polizeit. Freund, Polizeit. Ajaj. Nejaký nebe. Čo? Teba Čo zjedli. bolo? To, čo si dovoluje sa mi tak hnusne vyhnúť. Vojak mi ho zožral. Vojak. Vojačík. Nebeka. Wow, nejaký obrovský sa tu objavil. No spoj sa, ty tlustá Doris. Ajaj. Aj. Tak už sa nemusíš spájať. Pretože... to som sa bála. Ja som väčší nenesla. Poďme napravo hore. Ja, keď po mne ide nejaký Banana Joe, ty vole, a jo, teraz spravil tú chybu, To mej to. Nie, jo. Zožrali ťa. Bože, toto je... No, keď nenatáčame, tak sa darí, lenže keď začneme natáčať, tak nás furt budú žerať. Malo lesa.
Napríklad včera som to tu hral. A čo sa stalo? A bol som tretí, lenže dneska ma furt žerú. Na materskej. Čo? Niekto sa volá, že je iba 9. Toto video sa bude volať Zdenová agregácia premiéra. Prejdem cez tú cirkulárku, nič sa nestane. Pretože čo? Ja som najvyšší. Musel ovládnuť toto. Musel ovládnuť Čínu ako ty pravý Slovák. Robert. Ten, čo je prvý, ten ma teraz zožral. Bože, Norma, tak ma to štve toto. Tie programy, jeden sa mi pokazí, na druhém mi nejde zase poriadne. Poďme. Nie, to je svinia. Na druhém mi zase nejde snímanie hry, takže ty vole. Ticho sa. On ma teraz jak nadonatoval. Poď sem. No. Nie, to kam som strelila, som dobrý dement. Ja som dobrý dement. A teraz ma niekto zježdá. Som zvedavý, jak to bude vyzerať, keď tam bude všetko na tom internete okolo, keď nejde snímanie hry. Určite to bude hnusné a možno to nebude ani tak vadiť, len tam budú tie lišty. Spodné to by nemalo ani až tak vadiť si jasné, zožere mi tú gulu. Takisto veľká, jak tá druhá, že musím zožerať. Lebo on je zlý. Tak pôjde na nejakú svetovú stranu. Ne. On teraz strelil a my sme boli takisto veľkí, takže sa Zdenkovi nič nestalo, našťastie. Ani. Som sa mohol trošku napapkať, ale... No ajaj, niečo sa stalo. Zrazu sa mi sám zmenšil internet. Nejak čarovné. Poď na ľavo hore. Ja som dement. Haló. U nás začalo prškať, ako neviem. Počkaj. Teraz to bude možno počuť aj vo videu. Na chvíľku musíme byť ticho. Poď na ľavo hore. Asi to nebude počuť, ale... No. Poď hore. Ale... Jasné, mi zdrhne zas. Áno, teraz sa začnem spájať, keď to nepotrebujem, aj tak ma... Jasné, čo som hovoril, že on strelí a zožere ma. Čo sa stalo? Poď na ľavo hore. You can say nani. Musia uvidieť ten môj skin. Nani. One need time. To prdelení. Nani. Už mám toho plné zuzu. Ne. Všade sú gule života. Mňa zožrala nejaká gula života sprostá. Gula života. Bože, mne sa vôbec nedarí, ja som lamás. Vždycky, keď natáčam, tak to je také, že lamás, ale... Na zožere Juzil. McDonald sa tu niekto volal. Starý Donald. Agar, Johan. Čo? Ne.
Ja som ho chcel zožrať. My sme boli takisto veľkí, tak som sa chcel rýchlo nažrať, aby som ho mohol potom, že hamamam, že nie, mne už ho zožere nejaký sr. No teraz sa úplne rozpršalo. Ty vole! Teraz je vedľa mňa ten, čo je prvý, on... Obávam sa, že bude to... Obávam sa, že začne tu u nás búrka, že vypadne internet a skončí sa video. Lex. Musím byť aspoň 10 vo videu. Lebo ja som taký, že lemes, lebo to hrajem asi len. Jo, zožral som ho. Ajaj. Vejdrtro, počuješ, jak tu prší? Ja, aj u nás prší. Tak to bude asi aj počuť vo videu. No? Ale to nevadí, pretože že... Konečne prší. Konečne nebude 500 stupňov. Teraz som sa jak vyhol, jak profesionál. Jak pro... Zrazu hýba. Ajaj, no spoj sa. Poď. Nie. Poď sem. Ne, dašlem na ňo, lebo... Bojím sa Koinera. Poď sem, Iris. Ham! Nice. Nice, teraz som sa nafídoval trošku. Koiner, bojím sa. Prečo je zasa Bobo? Ne, Sajad. Sajad mi zožral moju menšiu guličku. Ne, Sajad ma prenasleduje, on ma zje. Jo, dobre, už ma nechal na pokoji. Ham! Zase mám svoju guličku naspäť, musím ísť čo najrychlejšie preč od Sajada a Konier, nepomáď! Ne, Konier, nechaj ma na pokoji! Ajaj! Ne! Jo. Zožali tu moju guličku! Jo, tak už sa ma zrazu bojí. On mi skoro zožral moju gulu života. Bože, prečo mi buguje myška? Ne! Ty kráso, to bolo tesné. ADR 10 je pri mne a on je... Ne, haj. Ten, čo je druhý, tak ten je... Ten, čo je druhý, ten ma zožral teraz a spravil docela veľkú chybu, pretože ho skoro celého zožrali. Prečo mi buguje myška? Aj mne trošku buguje. Lebo ja proste hýbem s myškou a ona sa na nej neposunie. Lebo to je, že you can say away some dneska som si usral. Poď sem. Poď sem. Teraz tu traja tímovali spolu. Čau! To som ja. Dobre, že som ťa netrafil, sorry. A som sa zväčšil. Bacha, baboby. Ajaj, original. Ne. Ajaj. Draj. Palác. Ne. Ajaj. Ne, tam je... Ajaj, trošku veľký. Poď sem. No. Ne. Ruda. Chceš trošku donatnúť? Keď chceš. Tak musíš ísť ku mne. Počkaj, guličky. Dobře. Tak ťa nedonatnem teraz? Koľko máš bodov? Ja mám 104. Ja 125. Lebo toto sú... Musíme chodiť spolu, aby sme... Počkaj, bola tu nejaká gulička. Uej.
Kde si? Tu hore. Dis. Tu je Dis. A je tu Patria niečo. No ty si sa mi stratil, ty si dobrý. Naľavo. Tak kde? No, dá kde. Ham, super. Naľavo. No skoro 200, skore. Je to nejaká osminová gula. Jaj, tu som videla ja predtým. Počkaj, kde si? Dobre. Ideš naľavo dole? Idem skôr hore teraz, ale však dobre. Áno. Poďme. Ja mám lagy teraz. No spoj sa. Dávaj. Spoj sa, ty retardovaná gulička. Jasné, ono sa to vždycky Ne. Zjedli ťa. Ne. No spoj sa. Rýchlo. Bože, spoj sa. Zjedli ťa. Ten, čo je prvý, ma zožral. Posledná teraz arena, hráke na sušenie. Tak už ukončím video, lebo nechcem. Už mám 201 bodov. Lebo nechcem, aby zase trvalo pol hodinu. A Gary... Ježiš, jasne, plné, nic, my sme takí skoro istí a on nás je. Jasne, teraz vy častejšie videa z Dark Orbit, Agaria, ale aj Minecraftu občas, ale toho už menej. Japan, Doge, Cia. Ne, my sme takisto veľkí, však jasne. Čo si domnil? Oni. Joham, spapkal som ho! Musím to prekričať nejak. Prepáčte, ale mám takú retardovanú sestru, že... Jakú retardovanú sestru? Ham, jo! Spapkal som ho. Pomoc! Doge a Moon. Ne, Agar King. Teraz mi zožral Agar King kúsok mojej gule života. No jo. Josh Smith. Kde si? Ham. Teraz som si niekoho spapkal, mám skore. Poď sem. Jo, ne. Teraz som sa jak vyhol. Ne. No a teraz som skapal. Takže ja to už asi ukončím. To by bolo z tohoto videa Zagaria všetko. A ak sa vám tento diel Zagaria páčil, tak dajte like, koment, prípadne odber a vidíme sa u ďalšieho videa Zagaria, Minecraftu alebo Dark Orbit. To už je jedno, to ešte uvidíme. Takže čaute. Ahojte.